Dneska by som si chcel prejsť tému prekažka v práci na strane zamestnávateľa. To je napríklad, keď zamestnávateľovi trebárs vypadne elektrina a on zamestnanca pošle domov, ale dá mu dovolenku a nemal by to robiť, lebo to je prekažka v práci na jeho strane a podobné príklady. Ale ešte predtým, než začneme, chcem povedať túto milým divákom a poslucháčom, ale asi len divákom, že keď mi chcete písať, prosím vás, nepíšte mi na súkromný Facebook, na súkromný e-mail, na súkromný Instagram, ani na TikToku, ja na tie správy neodpovedám, pokiaľ nie sú súkromného charakteru. Ak chcete nejakú konzultáciu alebo poradenstvo, nejaké základné, tak prosím vás, píšte mi na Instagram alebo Facebook kanálu Pracujúca chudoba, čiže na pracujúcu chudobu, nie na súkromné channely, hej. No a teraz spomínam tú prekažku na strane zamestnávateľa. Tešíš sa, že? Veľmi. No to perfektná téma. Najprv poďme tak teoreticky, že čo to je prekažka na strane zamestnávateľa. To je proste situácia, s ktorou počíta zákonník práce, ktorá hovorí o tom, že zamestnanec je pripravený pracovať, chce si svojou prácou zarábať, dosahovať zárobok, ale nie je mu to umožnené kvôli niečomu, čo sa deje na strane zamestnávateľa. Čiže nie na strane zamestnanca. To znamená, že prekažka na strane zamestnanca je napríklad, že ide lekárovi, je chorý alebo ide sa dať vyšetriť. A to teraz neriešime. To teraz neriešime, to je prekažka na strane zamestnanca, ktorá mu prekáža v tom, aby pracoval. Tak to sa proste nejakým spôsobom ospravedlňuje a dáva sa tam nejaká náhrada mzdy. A to isté sa deje aj keď sa deje nejaká situácia na strane zamestnávateľa. Takže napríklad, keď zamestnávateľ má nejakú poruchu na strojovom zariadení alebo v pohonných hmotách, to je také všeobecné, všeobjímajúce pojmy a nemôžeš kvôli tomu pracovať, alebo má nedostatok materiálu, alebo hoci čo je na jeho strane a nemôžeš pracovať, tak on ťa má platiť náhradou mzdy. A nemá ti dávať za to dovolenku, je to prekažka na jeho strane. Čiže príklad je, vypadne elektrina. Hej, to často ľudia píšu, že minule nám na 5 hodín vypadla elektrina a zamestnávateľ nás poslal domov a dal nám tam dovolenku. Čo absolútne neakceptovateľné. To je typická prekažka v práci na strane zamestnávateľa. To je v podstate spada pod nejaké pohonné hmoty, hej, alebo pod niečo také. Alebo nejaká iná prevádzková porucha, proste hocičo, hej. Hej, myslím si, že aj keby si robila na nejakej podateľni a potrebuješ štemplovať tie veci, aby si to mohla príjmať a tebe sa zrazu zmizne ti pečiatka, alebo sa ti rozpadne, alebo ti niekto ukradne, hej, a ty to nemôžeš štemplovať. Aj to je kvázi nejaká porucha, hej, ktorá je ale na strane zamestnávateľa, ty si pripravená pracovať, ty chceš pracovať, ale nie je ti to umožnené, hej. Takže vtedy ťa má zamestnávateľ platiť náhradou mzdy. Nepracuješ, neprideľuje ti prácu, ale platí ťa, hej. Tá náhrada mzdy je... Že ty si v práci a nemôžeš pracovať nie vlastnou vinou. Áno. Tak všeobecne. Áno. Asi. Ale keď sa niečo také stane, tak on ťa zase nemá právo držať v tej robote akože do nekonečna. Dobre, keď vypadne elektrina a on nevie, či za 5 minút nenabehne, tak samozrejme ťa v práci drží. Ale keď ten zamestnávateľ vie, že tento stroj bude porúchaný, jak sa po slovensky. Pokazený, nefunkčný, bude mať poruchu. 24 hodín, kým príde opravár a vieš, že ty kvôli tomu nemôžeš pracovať, lebo to je tvoj job byť pri tomto stroji, tak on ťa zase nemôže na silu držať v tej robote. Reálne ti má povedať, je prekažka na mojej strane, bude trvať, 24 hodín, prídi do roboty vtedy a vtedy. Lebo keby ťa na silu držal v robote, že takto budeš iba sedieť a nič nerobiť, tak to má v podstate znaky šikany. Hej? To proste ty si došla do roboty, aby si pracovala, nie aby si tam len tak sedela, aby ťa tam držal. Takže ako náhle je takáto porucha u zamestnávateľa, vzniká prekažka na jeho strane a patrí ti 100% priemerného zárobku. Chápeme sa. Ale tých prekážok je viac. Máš napríklad prekažku kvôli poveternostným vplyvom. Povedzme, že počasie je také, že ti znemožňuje pracovať. To sa väčšinou týka prác, ktoré súvisia s počasím, alebo vplyv, počasie má na ne vplyv. Hej? Čiže napríklad nejaké poľnohospodárske práce, alebo nejaké stavbárske práce, alebo hocičo. Hej? Takže ak sa to týka poveternostných podmienok, že sú také, že ti znemožňujú pracovať, tak tiež je to prekážka v práci na strane zamestnávateľa. A vtedy ti patrí najmenej 50% priemerného zárobku. Hej? Takže poveternostné vplyvy majú zníženú tú sadzbu, tých 50%. Tam len chcem upozorniť, že zamestnávateľ sa nemôže vyhovárať na to, že bola povodeň a tým pádom ako keby poškodila nejakú inú fabriku, ktorá ti dodáva suroviny a tie suroviny ti teraz ona nedodáva. Vzniká prekážka v práci na strane zamestnávateľa a on sa vyhovorí na poveternostné vplyvy. To chápeš asi, že tie poveternostné vplyvy majú mať priamy súvis s tou prekážkou. Čiže to, že
pôvodem poškodí niekoho iného, kto mi dodáva suroviny, tak to nemôžem povedať, že to je kvôli poveternostným vplyvom, lebo tie poveternostné vplyvy musia mať priamo na moju prácu dopad. Nie sekundárne, že niekoho poškodili a on mi nedodal suroviny. Hej. Takže tam je to 50%. Hej. A keď máš inú prekažku, niečo, čo nespadá ani do jedného, ani do druhého, tak to je tzv. Iná prekažka v práci na strane zamestnávateľa a tiež ti patrí 100% priemerného zárobku. Hej. Niektorí sa pýtajú, že kedy mi patrí 60%. To sa k tomu dostaneme, len chcem vysvetliť tieto tri. Čiže prvá je prestoj, hej, dodávky surovín nie sú, podklady sú chybné, porucha na strojovom zariadení, pohonné hmoty nie sú, proste hocičo podobné, hej, kvôli čomu vzniká prestoj, tak 100% priemerného zárobku. Poveternostné vplyvy 50% najmenej a iná prekažka tiež 100%. Čo je iná prekažka? Všetko ostatné, čo nepatrí sem. A tu sa pri tomto sa pristávame, že iná prekažka je proste akákoľvek iná prekažka, než čo som vymenoval, s tým, že príkladom je, že zamestnávateľ, alebo najčastejším príkladom je, že zamestnávateľ porušuje svoju základnú povinnosť. Vieš, ktorá to je? Nie. Prideľovať ti prácu podľa pracovnej zmluvy. Ty, keď uzavrieš pracovnú zmluvu, automaticky vzniká základná povinnosť zamestnávateľovi prideľovať ti prácu. A on ti ju proste neprideľuje z nejakých dôvodov. Hej? Tam sme sa bavili o prestoji, poveternostných vplyvoch, ale povedzme, že si vo výpovednej dobe a zamestnávateľ si povie, že už ti nebude dávať robotu. Dobre, tak som doma na prekážke a platíš mi 100%. Hej? Alebo ti povie, že napríklad ty sa vrátiš po rodičovskej dovolenke do roboty a on ti povie, že tvoje miesto zaniklo, že neexistuje. Hej? A kým on sprocesuje napríklad celé to prepustenie, že výpovedná doba a všetko, tvoje miesto zaniklo, on ti je povinný prideľovať prácu, takže ti ju nemôže prideľovať, tak ty si na prekážke na strane zamestnávateľa, si doma a on ťa platí. Alebo mu donesieš napríklad lekársky posudok, hej? Že si zdravotne nespôsobila na výkon doterajšej práce, že si trvale stratila túto spôsobilosť a kým ťa on prepustí aj s výpovednou dobou, aj s odstupným, aj so všetkým, prejde nejaký čas, ale lekársky posudok ti zakazuje pracovať, hej? Ty môžeš aj tú prácu na základe lekárskeho posudku odmietnúť, lebo si poškodíš tým zdravie, hej? A keby si ďalej pokračovala, tak ostávaš na prekážke na strane zamestnávateľa, hej? Čiže zase on ti nemôže prideľovať prácu. Alebo ja neviem, alebo odmietneš výkon nejakej práce, že on ti povie, že teraz akorát keď sme si myšli, sme stretli suseda a on hovoril, že proste mal nejakú obchodnú činnosť v náplni práce a v jeden deň mu zamestnávateľ kázal kosiť. Hej? A povedal mu, nech nerobí, čo má robiť, ale nech ide kosiť nejakú trávu. Hej? No on keby to bol odmietol a zamestnávateľ by na tom trval, že len to má dneska robiť a nebude mu nič ďalšie prideľovať a on tú prácu odmietne, tak on mu nemôže prideľovať, lebo on teda odmietol a v právom a tiež práve nabieha tá prekažka na strane zamestnávateľa. To chcem povedať, že proste hoci kedy ti on neprideľuje prácu a mal by ti prideľovať a ty si pripravená na výkon tej práce, tak dochádza k prekažke na strane zamestnávateľa. Deje sa to napríklad aj v reťazcoch obchodných, že príde zamestnanec na zmenu a oni mu povedia, že dneska už nemusíš robiť, chod domov. A napíšu mu dovolenku. Čo zase nezmysel. To je prekažka na strane zamestnávateľa. Ja som mal naplánovanú zmenu, ja som došiel, ja som bol pripravený robiť, ty si ma poslal domov. Dobre, dovidenia, odchádzam, ale patrí mi náhrada mzdy vo výške 100% môjho priemerného zárobku. Zdrža, keby si sa chcela niečo opýtať. Nie. Dobre, OK. No, čiže nemôže sa to riešiť dovolenkou, hej? Ja mám špeciálne video, hneď prvé, čo sme robili o dovolenke, kde popisujem, že dovolenka je najmä na zotavenie, že sa určuje zamestnancovi po prerokovaní s ním, musí sa s tebou o tom porozprávať, že kedy ti ju chce určiť, musí prihliadať na tvoje záujmy, musí sa určovať spravidla v celku, lebo to je na zotavenie, čiže napríklad aspoň 2 týždne v kuse. Hej, to není, že jeden deň sem a jeden deň tam, alebo pol dňa sem, pol dňa tam. Určite nie je deň vopred. A nejdem vopred, alebo v ten deň, keď si došla, že sorry, nefunguje nám tu stroj, tak chod domov, dám ti dovolenku. Žiadnu dovolenku. Ak to zamestnávateľ urobí, tak mu treba upozorniť, že to je prekažka na jeho strane. Ak on bude trvať na tom, čo obvykle oni úplne arogantne na tom trvajú, že nie, proste budeš mať dovolenku, u nás sa to takto robí, tak to treba dať na inšpektorát práce. Oni ti nemajú čo ukrajovať z dovolenky, keď ide o prekážku v práci na strane zamestnávateľa. Hej? A
A teraz mnohí ľudia sa pýtajú, že keď nastane taký prípad, že hovorili, že nejde nám elektrina, alebo prerábajú nám stroje, alebo rekonštruujú budovu. Vieš, rekonštruujú budovu a nemôžem robiť. Hej, prekážka v práci na strane zamestnávateľa. Hej. Ale on nám dal dovolenku, hej, napríklad na tieto 2 dni, čo tu bude nejaké malovanie, alebo ja neviem čo, hej, alebo na 5 dní, to je fuk. No, čiže nie, toto sú prekážky v práci na strane zamestnávateľa. Jedna výnimka je pri hromadnom čerpaní dovolenky. Keď sa dopredu vie, že raz za pol roka u nás býva nejaká odstávka, to je tiež v podstate druh prekážky v práci na strane zamestnávateľa, ale taký špecifický prípad, ktorý je špecificky upravený možnosťou zamestnávateľa dať ti hromadné čerpanie dovolenky. Čiže on vie, že v júli robíme odstávku strojového parku a robíme neviem aké údržby. A to všetci vedia, 4-5 mesiacov vopred. Presne, všetci vieme, dlhodobo je to naplánované, tam dávam, že 2-týždňové hromadné čerpanie dovolenky. Áno. To je zase, táto výnimka platí, hej. No, a teraz keď sa takéto stane, že nastane táto prekážka, tak zamestnanci sa často pýtajú, že nie je to prekážka v práci na strane zamestnávateľa? Odpovede je, a nemal by som byť doma aspoň na 60%, hej? No a teraz povedzme si o tých 60%, lebo som povedal, že máš dostať 100% náhradu príjmu a tých 50% len pri poveternostných podmienkach a teraz je otázka, kedy dostávaš 60%. No a to je výnimočná situácia a nastáva vtedy, ak u zamestnávateľa pôsobia zástupcovia zamestnancov, čiže musí tam byť buď zamestnanecká rada alebo odbory. A keď odbory uzavreli dohodu so zamestnávateľom, kde vymedzili, ako definovali vážne prevádzkové dôvody, za ktorých je možné znížiť tú náhradu až do 60%, lebo to není, že 60, oni môžu dohodnúť aj 70, aj 80, aj 90, aj 92, aj 63%, že 60 najmenej. Akože to je najhlbšie, kam môžu klesnúť. Takže oni musia vymedziť vážne prevádzkové dôvody, za ktorých tomu zamestnancovi patrí tá znížená náhrada mzdy. No, takže, čo to vlastne znamená? Že ak tam nie sú odbory alebo zamestnanecká rada, zamestnávateľ ti nemôže dať menej ako 100% náhradu mzdy. Lebo pokiaľ není o poveternostných. Áno, lebo on sa nemal s kým dohodnúť na tých vážnych prevádzkových dôvodoch. Takže bez dohody so zástupcami zamestnancov, čiže zamestnanecká rada alebo odbory, toto nemôže urobiť. Hej? Nemôže ti dať menej. Že s tým musia odbory súhlasiť. Možno by sa niekto pýtal, prečo by s tým odbory súhlasili. Lebo v rámci vyjednávania je to niečo za niečo. Oni povedia, že podpíšte nám takúto... Nebudeme prepúšťať. Alebo zvýšime vám o 1% mzdy, hej, alebo volačo. O jedno ďalšie percento mzdy. Nie o jedno iba, ale o jedno ďalšie percento. Hej, že to za niečo vymieňajú. Takže musí tam byť takáto písomná dohoda s nimi, hej. Tá dohoda musí vymenovávať tie prevádzkové dôvody, musia byť vážne prevádzkové dôvody, čiže niečo, čo vyslovene zasahuje do tej prevádzky podniku, ale de facto je tam veľká voľnosť, takže si to môžu definovať, že ja neviem, nedostatok surovín, zlý odbyt, a odstávka energie, hoci čo sa tam vymenujú a keď to do toho spadá, tak tí zamestnanci sú platení tým percentom, ktorý si tam dohodli. A to je to, čomu sa hovorí, že konto pracovného času máme? Nie, to je úplne iné. Okay. Konto pracovného času je, keď je nával roboty, tak robím oveľa viac hodín a keď nie je robota, tak nerobím, ale stále som platený tou istou mzdou a raz nárazovo robíš viac a raz nerobíš, hej, a to je proste potom, to je iné. Ale tiež konto musí byť dohodnuté s odbormi alebo zamestnaneckou radou, takže možno preto sa ti to pomýlilo. Asi. Hej, že bez týchto zástupcov zamestnancov ani týchto 60% nemôže byť a ani to konto pracovného času. Hej. Ale nechoďme do konta, lebo sme pri prekážkach v práci na strane zamestnávateľa. Čiže rozmýšľam, či sme to pokryli, lebo podľa mňa sme to pokryli. 100%, 100% default, 50% poveternostné a tých 60% prípadne kúsok viac iba po dohode so zástupcami zamestnancov. A to je celé. A treba sa toho proste dožadovať. Netreba si nechať od zamestnávateľa páčiť to, že ti odčerpáva z dovolenky a ňou vykrýva svoje vlastné prekažky. A to je hlavné posolstvo. Yes.